Ak sa bojíš strachu, pomôže ti 5P. Možno to poznáš. Ak opakovane dlhodobo cítiš strach, tak už sa nebojíš nejakej konkrétnej veci, ale bojíš sa strachu samotného, že sa bude vracať. Vtedy ti môže pomôcť technika 5P. Pomenovať, pretože ak si budeš stále opakovať nemám strach a nebojím sa, tak ten strach iba popieraš a to ti naozaj nepomôže. Pochopiť, pretože každá emócia je tá nepríjemná a aj strach má nejaký pozitívny význam. Ak ho objavíš, tak ti to naozaj uľaví. Prijať, pretože emócie sú poslovia dôležitých správ. A pokiaľ tie správy odmietame, tak tie emócie dobiedzajú ako kuriéri, ktorí sa snažia niečo doručiť. Precítiť, pretože emócia nie je racionálna záležitosť. Je to komplexná neurologická záležitosť a je veľmi dôležité vedieť ju navnímať energeticky v celom tele. Primerane prejaviť, pretože každá emócia je našou súčasťou a zaslúži si, aby v nás mala miesto. A to miesto jej poskytneme práve tým, že ju primerane prejavíme. Možno v súkromí, nemusí to byť práve na verejnosti. Ako so strachom a ďalšími emóciami efektívne pracovať, ukazujem na workshope. Ak ťa zaujíma viac, napíš strach do